priatelia, vitajte opäť na našom kanáli Dá sa to aj doma a my pokračujeme v našich pečeniach, v našich sviatočných, vianočných, ale neskôr aj veľkonočných inšpiráciách a dneska si pripravíme banánový nepečený krémeš, čiže máme tu niečo pre všetkých milovníkov nepečenia, respektíve keď nemáte čas, tak dá sa urobiť aj takáto rýchlejšia alternatíva a stále to bude niečo dobré a famózne. Začneme tým, že si jednoducho pripravíme vanilkový puding. Ako na to ste už mohli vidieť v x našich videách, takže nebudeme to zbytočne naťahovať. No a tento puding necháme vychladnúť. Kým nám chladne, nakrájame si banány takto pekne na kolieska. Zatiaľ naozaj žiadna veľká práca ani žiadna veľká veda. A budeme pokračovať tým, že si vyšľaháme tuhú šľahačku. Potrebujeme na to samozrejme smotanu na šľahanie. Použijeme jeden balíček vanilkového cukru a po prípade aj stužovač šľahačky, aby všetko klaplo tak ako má. No a do vychladnutého vanilkového pudingu túto šľahačku postupne zapracujeme. A vznikne nám vlastne krém, ktorým budeme nepečený krémeš plniť. Po chvíľke máme hotovo a nasleduje klasické vyskladávanie vrstvičiek. Začneme prvou vrstvou, kde použijeme akékoľvek maslové sušienky, ktoré sú u vás dostupné. No a na tie príde prvá polovica krému, ktorý musíme rovnomerne rozprestrieť do jednej úhľadnej vrstvy. Začiatky sú trošku ťažké, pretože sušienky sa hýbu, ale keď si ich takto šikovne pridržíte, o chvíľku máte prvú vrstvu hotovú. Tak ako vždy, presné miery a váhy nájdete po zverejnení tohto videa na našom webe dasatoajdoma.com, kde vám napíšeme aj, aký rozmer plechu sme mali my, aby nám dané suroviny postačovali, čo sa týka gramáže a tak ďalej. Takže tam si to všetko prečítate. No a pokračujeme prvou vrstvou banánov a na ňu prichádza druhá vrstva sušienok. A na tieto sušienky potom príde druhá vrstva krému. Tým pádom sme s krémom skončili, pretože ho máme kompletne použitý. No a na druhú vrstvu krému prichádza druhá vrstva banánov. Tým pádom sme takisto skončili aj s banánmi, pretože sme použili všetky, ktoré sme mali použiť, a poslednou vrstvou sú znova maslové sušienky. No a teraz si pripravíme takú veľmi zaujímavú čokoládovú polevu. Nie je to len tá klasická rozpustená čokoláda, ktorou to polejete, ale čokoládu sme si rozpustili. Predtým, než úplne vychladla, ešte do tak mierne teplej čokolády pridáme, ako vidíte, práškový cukor. Tento je potrebné veľmi dobre do tejto čokolády zapracovať. Ďalej prichádza rozpustené klasické maslo. Znova zapracujeme a vznikne nám naozaj veľmi chutný, dá sa povedať, krém, ktorý je zároveň aj polevou. A určite sa dá použiť aj na iné koláče alebo zákusky, nielen na tento. Ak sa vám zdá hustý, môžete ho trošku zjemniť maličkým množstvom mlieka alebo smotany. No a už neostáva nič iné, iba pekne poliať vrch celého koláčika, rovnomerne opäť rozprestrieť a nechať koláč stuhnúť v chladničke, ideálne z večera do rána, pretože sušienky pekne zmeknú a spoja sa s krémom. A to chce proste čas, chce to niekoľko hodín, aby sa tento celý proces uskutočnil.
No a keď máme vychladnuté na druhý deň, pekne si nahrejeme nôž v horúcej vode a snažíme sa narezať si klasické kremešové kocky a podávame, vychutnávame a tešíme sa z vlastného zákusku, ktorý sme dokonca nemuseli ani piecť. Tu vidíte výsledok. No a uvidíme, či sa nám ešte podarí do Vianoc stihnúť jedno video. Boli by sme radi, kebyže áno. Ale uvidíme, čo nám dovolia naše iné povinnosti, ktoré máme. Takže rozhodne sa tešíme, že sa stretneme aj na budúce. A pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite na odber kanála a like. Majte sa pekne.